Školáci majú prvé 3 mesiace práce za sebou a stihli sa zapojiť do rôznych vedomostných súťaží a olympiád. Väčšinu z nich má pod palcom Centrum voľného času. V jednotlivých školách zabojovali deti o možnosť postúpiť do okresného kola aj v olympiáde zo slovenského jazyka a literatúry. Do súťaže sa zapojilo 7 škôl z okresu. Všetky základné školy pôsobiace v našom meste, vrátane gymnázia Janka Jesenského a základnej školy Šišov. Najlepší sa prebojovali do okresného kola. Dovolte, aby som vás privítala na Centre voľného času na okresnom kole olympiády zo slovenského jazyka a literatúry. V kategórii C súťažili deviataci. Riaditeľka CVčka privítala pedagógov a predstavila odbornú porotu v zložení Andrea Malinová a Ľubomír Bacho a predsedníčkou bola Andrea Dvončová. Súťažiacich pozdravil aj prednosta spoločného školského úradu Michal Uhrín. Ja vám želám vlastne na tomto prvom okresnom kole olympiády do slovenského jazyka a literatúry, aby sa vám podarilo čo najlepší úspech. V úvode si žiaci vylosovali svoje poradové čísla a po otvorení úloh tejto olympiády dostali prvé pokyny. Deviatáci sa potrápili pri ústnej časti a svoje vedomosti dokazovali aj v písomnej časti. Tá pozostávala z testu a transformácie textu. Celkovo tretie miesto obsadil Adam Strapek zo základnej školy Duklianska, druhý sa umiestnil Matej Baško z gymnázia Janka Jesenského a víťazkou okresného kola sa stala Svetlana Koreňová, žiačka ZŠ Gorazdová. Tá bude reprezentovať náš okres v krajskom kole, ktoré sa uskutoční 12. februára v Trenčíne.